priatelia, novomanželia, vitajte, poď. Ako to pod Poľanou býva zvykom, cvičili sme to, koľko spolu chodíte? Cvičili sme to 4,5 roka, toto divadlo. Nakoniec to dúfam vyjde, lebo svokrička svojej nevestičky toto sa spýtuje. Nevesta moja, čo si mi priniesla? Veľa zdravia, šťastia, lásky, požehnania, matka moja. Krásne! 4,5 roka! Krásne! Toto Siska perfektne zvládla. Ale bol som na jednej svadbe a hovorím, pekne povieš svokre, že ako hojnosť, zdravia, šťastia, lásky, že končíš, mamička moja. A nevesta mi hovorí, a čo si myslíte, že som tupá, alebo čo? No, pred svokru si zastala a teraz nevesta moja, čo si mi priniesla a nevesta vraví, že oho. A reku, čo s mne ide výsť? A potom, že hojnosť. Nie je tako jednoducho. Správna odpoveď. Za správnu odpoveď poprosím, keby teraz medík bol prinesený. Na ten chlebík potom trošku medík pokvapený. Nech naozaj za správnu odpoveď aj Siska, aj tu hľa, mladý zas Janko, žijú spoločne v manželstve sladko. Nech sú takí pracovití ako tie včielky, ktorí sa o ten medík zaslúžili. Aby vždy sladké bosky si dávali. Tak. I poprosím, po hryze v tejto chvíli nevestičke. To je taký dietný, neboj. Janko, ty tiež nemáš alergiu? Áno, lenže ono to nebude vždycky iba o tom medíku, o sladkostiach v živote. Nie, že by som tým chcel povedať, že druhá svadobná mamka vám to chce prisoliť. Ale aby ste vedeli, že aj ťažšie chvíle v živote prídu, tak druhú mamku bez otázky poprosím, že by ten chlebík troška tou soľou tiež porosila, doprijala, aby im ten chlebík a soľ nikdy v kuchyni nechýbali. Aby boli takí tiež pracovití, že by na ten chlebík i tú soľ si zarobili, ako v jednej rozprávke, soľ na zlato, potom žili. A? Bože, ja závidím, tak tie zuby aj ako kosačka. Ďakujem pekne. No, a v tejto chvíli naozaj, rodičia, vidíte, že to už nie je dievčatko a chlapec, ale muž a žena. Hlavne Siska, pozrite, celá blažená. Bude kvitnúť ako ruža, konečne má po boku svojho vytipovaného muža. Ale aby sme sa do rána zabávali, v speve, v tanci a tak normálne. Hádam, to bude zásluhou tu, keď ukážem personále, keby aj oni privítali tento novomanželský pár týmito slovami. Ak sa páči. Nebo sa, Janko, nejde ťa udreť? Mene mladé manželia, mene našej firmy a mene vám prajem všetko najlepšie na spoločnej ceste životom. Nech vám to vyjde čo najlepšie. A vám všetkým prajem príjemnú zábavu. A gratulujem. Ak ste nepočuli, ja to preložím. Zabavte sa jedna druhá rodina ako v jednej vetve, že vitajte vo vynovenom kultúráku v detve. No, a čo teraz? Hádam, keby svadobný otec podržal tuhľa jednu druhú bukrétu. A zahráme sa teraz na majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji, aj keď skončili pre Slovensko veľmi úspešne. Bude hrať teraz Slovensko proti Slovensku. Poprosím o puk. Tuhľa Siska bude robiť slovenskú reprezentačnú brankárku Lacovú.
Tam máš lapačku. Kým ti dodajú svadobné dary, vysávače, to si počkáš. Kedy si naposledy zametal? Jo, či si sa pozrel, vieš. Udržal niekedy metlu v rukách. Zistíme. Tak to zistíme za chvíľu. Pozor, Slovensko proti Slovensku. Ide buli. Tak. Viete, ono črepiny vraj prinášajú šťastie. Ja nechcem akože tanier ani rozbiť. Pozrite sa, ešte nikto si ho nejedol. Pekný celkom. Ste ho vylízali. To je o minulej svadbe. Chcem vám práve, že tie črepiny dopriať a čo najviac. Takže nezabudnite ani na jednu. Nech naozaj tie črepiny sú symbolom toho vášho šťastia v manželskom živote a nech vám je z toho puku dopriate. A resko do tempa, teraz. A ide. A pomáhame. Veľmi dobre. Ešte aj fotografiu žije. Tomu hovorím obranca. Vidíš to, Janko? Vidíš to, ako ti svokor to praje? A nie takto opredu. A v tempe. A síske pekne ako pod chvoču. Tak. Pozor, aby Janko opäť ti potom nezmetal. Do posledného. Svižnejšie, Janko, svižnejšie. Tuto máš, ďalšia dobrá kamarátka. Samozrejme slobodná. Iba tie väčšie, Janko. Tie menšie, to sa moje bomby. Pekne to poriate. A do rana môžete ísť potom aj takto po námestí zametať na miesto taxických služieb. Tamto ešte je z minulej svadby, ale aha, to je kamarát. Prihrál. Dobre, dieťa. Ale si pomohol. Potom verte Pánu. Vidíš, Janko môj, na čo si ty musíš vítať? Si daj bacha aj tu v Lidli, alebo v Tesku, aby ti igeričku takú nedali. Pôjdeš potom so sunárom, vieš, a takto ti vypadne. No ako som povedal, že tie črepiny, ktoré ste si pozametali, sú symbolom šťastia. Ja ako starejší... To je to. Ten nič nenahá na náhodu do posledného čriepku. To bude tak zlatý gazda. No, dve črepiny vám zoberiem. Tento bude väčší Jankov, tento menší Siskin. To vám hodím potom do tých čiaš, ktoré máte pripravené za tým vašim svadobným stolom, niekedy po polnoci. Nech vám tie črepiny pripomínajú všetkých ľudí, ktorí sa dnes zúčastnili toho vášho svadobného dňa D, aby ste si mohli po 10, 30, 50 rokoch manželstva vždy potom na tých ľudí a na ten dnešný deň spomenúť. A tak o týždeň, keď budeš Siska riadiť, upratovať sama doma, budeš spotená, sadneš si, hej, na gauč, Janči nebude doma, pretri si čelo, pozri sa na tie črepiny do tých čiaš a tak si povedz. Ja ťapa, že som si radšej starejšího nezobral. No a my budeme s Jankom v Nových Zámkoch na pive. Ale o tom potom organizácia. Vo vnútri, ľudia moji, sa nefajčí. Kde sú vecka? To zistíte veľmi ľahko. A keď budete vstupovať do sály, každý máte na tom stole napísané tú svoju menovku. Hej?
Hej, no, napríklad, no tak ty sa ako voláš? Ako? Dávid Kamenský. Hej, Kamenský sedí vpravo a Dávid vľavo. Lebo sú dvojité porcie, aby ste vedeli. Poprosím vás dovnútra, keby ste teraz išli, každý si ten svoj stolík a miesto našli a poslední budú vstupovať dovnútra naši novomanželia, ale to už za tónov hudby, ktorá je tam na javisku pripravená. Takže, aby nebola pohroma, vstup do sály pre vás hostia a cíte sa ako doma. Ďakujem. Vážená svadobná rodina, už nadišla teraz už naozaj Jankovi i Siske ich vytúžená hodina. Nikto si hádam nič lepšieho neželá ako Siska takého muža novomanžela, ako Janko svoju Sisku a tvoria už rodinku blízku. Nepripravujú sa na odchod. Tu ich víta muzika sextet a to bude taký prenik pochod do náručia. Mal som jeden mladomanželský pár, kde mladá nevesta bola, aby som slušne povedal, ako miešačka. A mladý zadol ako mužovka. No a hovorím, či by preniesol tú mladú nevestu aspoň pár metrov za hlavný stôl a nevesta hovorí, čo ma bude nosiť, ja ho vraj vezmem. Tak nevesta chytila mladého zaťa a pekne ho za stôl dotrepala. Neviem, ona doteraz s ním tak narába. Aj v manželstve. Ale Janko sa nevzdal. Tuto urobil 10 zhybov, 10 klikov, 20, pardon, a už to zmáchol. Aby bol prípitok nie dlhý, ale krátky, týmto vás, keď budem chcieť niečo povedať, upozorním.